Dobrý deň, práve sa začína nové vydanie Diskusie na Palete. Dnes pod predsedom Národnej rady Slovenskej republiky, Ľubošom Blahom. Pán Blaha, ste aktuálne pod predsedom Národnej rady Slovenskej republiky, ale mierite do Európarlamentu, pretože ste dvojkou na kandidátke Smeru do eurovolieb. Prečo si sa takto rozhodli mnohí z voličov, čo tak sledujem na sociálnych sieťach, to možno vnímajú ako taký váš útek z tej e, domácej politiky na e, teplejšie miesto v Bruseli. Čo vy na to? Pán reaktor, veľa sme sa o tom samozrejme s Robertom Ficom rozprávali, ale dospeli sme k záveru, že momentálne Slovensko potrebuje bojovníkov v Európskom parlamente. Dobre viete, čo sa deje dneska v Európskom parlamente, aké obrovské útoky odtiaľ prichádzajú zo strany slovenských progresívcov, ktorí by najradšej zobrali slovenskú eurofondy, ktoré tam, ktorí tam kidajú a príjmajú protislovenské rezolúcie proti našej vláde, proti celému národu prakticky, správajú sa doslova ako vlasti zradcovia. A v takejto chvíli tam potrebujete jednoznačne ľudí, ktorí sú vzdelaní, ktorí sa vedia ozvať, ktorí vedia aj zakričať, keď treba, a ktorí budú prepojení na vládu Roberta Fica, aby sme vedeli koordinovať svoje kroky a spoločne obhajovať záujem Slovenskej republiky. A preto možno v minulosti stačilo posielať do Bruselu aj ľudí, ktorí neboli úplnou to špičkou strany, ale dnes taká situácia už nie je. Dneska dobre viete, že práve v Európskom parlamente a celkovo v Bruseli sa rozhoduje o tých kľúčových veciach. Zoberte si o vojne a miery. A voči Ruskej federácii sa tu rozputalo neuveriteľné, neuveriteľné nenávisť a dokonca dneska prezident Macron hovorí o tom, že chce posielať vojakov na Ukrajinu, európskych vojakov, respektíve vojakov členských štátov Európskej únie. To sú veľmi nebezpečné signály a v takejto chvíli tam potrebujete mať, opakujem, bojovníka, vlastenca, človeka, ktorý dokáže naozaj prehovarať za Slovensko takým tým hlučným hlasom a práve preto vediac, že na Slovensku máme naozaj bojovníkov dosť, ktorí budú obhajovať ten národný záujem a tie súboje zvádza doma ako je Robert Fico, Robo Kaliňák, ako je v parlamente Tibor Gašpár, Jano Richter, mladí chalani okolo Riša Glika, alebo Jana Mažguta, mohol by som pokračovať, Zuzka Plevíková, je ich tam naozaj množstvo. Ja som presvedčený, že musíme rozdeliť sily, a z tej pozície podpredsedu parlamentu predsa len to je skôr taká ceremoniálna funkcia, kde aj v tom parlamente skôr rozdávate slovo a nemáte sa moc zapájať do tých diskusí, lebo máte byť ako ten nadvedcov, ten štátnik. Určite pre Luboša vláhu lepšie byť v Európskom parlamente a tam môcť bojovať za Slovensko, ako rozdávať slovo rôznym pročkom a galkom v Slovenskom parlamente. Čiže len aby ľudia aj vedeli, ja neodchádzam zo Slovenska, keby som bol zvolený do Európskeho parlamenta v tom zmysle, že by som teraz prestal komentovať a prestal bojovať na slovenskej domácej scéne. Len budem mať viacej roboty potom aj v tej zahraničnej politike, tam, kde budem obhajovať Slovensko, ale zároveň budeme veľmi, veľmi prítomní aj na Slovensku. Hmm. Takže inak povedané, slovenský Čegevara odchádza do Európarlamentu robiť revolúciu, lebo hovorí sa, že tieto voľby budú prelomové a že čaká Európsky úniu čakajú teda veľké zmeny. Ja do, dokonca hovorím o istom zemetrasení, ktoré pravdepodobne príde po týchto voľbách. V minulosti aj možno ľudia rozmýšľali nad tým Európskym parlamentom tak skepticky, hej, že za prvé je tu mýtus, že keď idete do Európskeho parlamentu, idete tam obhajovať Európu alebo Brusela, alebo proste, že ste vlastne neni slovenský, ale európsky. To je úplne zmysel. My tam ideme bojovať aj s Erikom Kaliňákom, aj s Juditou Lašakovou a ďalšími našimi predstaviteľmi za Slovensko. My sme vlastenci. To nie je tak, že teraz len pretože že idete do inštitúcie, ktorá leží niekde v Bruseli alebo v Štrásburgu, že budete bojovať za tieto záujmy Európskej únie a európskych technokratov. Naopak, to bolo možno aj tá symbolika, ktorú som kedysi vyjadril tým, že som zvesil tú európsku zástavu. To nebolo nejaké gesto nepriateľstva voči Európskej únii, ale dal som tam slovenskú vlajku, lebo Slovensko je naša vlast a za ňou musíme v prvom rade bojovať. O tom to je celé. Takže idem bojovať naozaj za slovenské národné záujmy a myslím si, že vo chvíľach, kedy sa z Bruselu pretlačajú najrôznejšie agendy, veľmi zvrátené agendy, zoberte si všetku tú LGBTI agendu, zoberte si všetky tie nápady, že rodinu netvorí otecko, mamička a detičky, ale rodič číslo 1 a rodič číslo 2. Máte tam tie nezmysly s tými 70 pohľaviami, ktoré si vymýšľajú v Bruseli. Máte tam tie nezmysly s troma záchodami pre transexuálov a neviem koho ešte. Toto sú naozaj nebezpečné trendy. Do toho máte v ekonomike obrovské nebezpečné trendy. Green Deal, ktorý nám chce zničiť priemysel. Máte tam migráciu, ktorú oni silne podporujú a chcú nám sem navážať migrantov, alebo sa budeme musieť vykupovať, ako keby sme boli obeťou nejakého vydierania. A máme takýto tém je tam množstvo. Jedna z tých kľúčových tém je práve právo na, uh, právo na suverenitu. To znamená, chcú nám zobrať právo veta v Bruseli. Európsky parlament pred pár mesiacmi schválil dokonca rezolúciu, ktorá hovorí ja o tom, že uh, by sme mali väčšinovo rozhodovať aj o takých veciach, ako je bezpečnosť, zahraničná politika či rozpočet, čo sú vlastne sféry, kde doteraz platilo právo veta, kde si aj malý štát mohol dúpnúť a povedať, že nie, my máme nejaký národný záujem a ten jednoducho nemôžeme obetovať toto už nebude možné, pokiaľ by sa tá vízia progresívcov a slnečkarov presadila. Takže ja som presvedčený, že ľudia už majú väčší dôvod ísť do európskych volieb a voliť stranu Smer Slovenská sociálna demokracia ako v minulosti, ale ten ďalší dôvod je naozaj to zemetrasenie, ktoré sa chystá. Zoberte si v Nemecku máte pomaly na čele rebríčkov uh, euroskeptické strany. To isté platí aj o Francúzsku, to isté platí aj o Rakúsku. A takto by som mohol pokračovať. Čiže vidíme, že sa tu zdvíha odpor voči tomu neoliberálnemu, militaristickému nastaveniu Európskej únie. My cítime, že to nie je len na pravej strane politického spektra, ale aj na ľavej. Sára Wagnerchnechtová v Nemecku, veľmi ťažká ľavičiarka, ale zároveň... Uh, tú agendu tej vlastenecké lavice obopína. Hovorí aj o migrácii veľmi kriticky a podobne. Melanchon vo Francúzsku je veľmi euroskeptický. V Holandsku máte veľmi, uh, by som povedal, eurokritických socialistov a tak ďalej. Čiže naozaj budeme mať aj dostatok partnerov, aby sme o týchto veciach hovorili a spoločne, spoločne bojovali za sociálnejšiu a mierovejšiu Európu. A to viete robiť len vtedy, keď nie ste izolovaní. To je možno posledná poznámka v tomto stupe. My tam izolovaní rozhodne nebudeme, lebo máme partnerov na ľavo, máme partnerov medzi vlastníckými krúhmi a môžeme sa spolahnúť aj na to, že máme partnerov vo vláde Slovenskej republiky a to je pre robenie politiky kľúčové. A naozaj nestačí nahrávať videjka alebo robiť tam nejaké propagandistické marketingové záležitosti. Vy musíte zavojovať s rozumom a inteligenciou za to Slovensko. Musíte poznať aj diplomáciu, musíte mať kontakty, musíte mať naozaj aj možnosti ovplyvňovať udalosti v Rade Európskej únie a nielen sedieť v parlamente, kde sa s vami nikto nerozpráva a natáčať videjka. Takto toto v Európe nefunguje. To som práve povedať, lebo 15 poslancov za Slovensku naozaj veľmi málo, asi vy ste sami nič nedosiahli. Naozaj tie vlastenecké sily sa dnes aktivizujú a hovoríte o, to, o tých konkrétnych ja nie, stranách alebo osobnostiach, ktoré, ktoré tam teda asi budú mať veľké slovo. Máte ale nejakú konkrétnu spoluprácu už dnes a nejaké, nejaké plány, ako sa chcete spájať a čo chcete vlastne hlavne presadiť v tom Európarlamente? Viete, ja som robil 8 rokov predsedu Európskeho výboru v parlamente, takže ja tých kontaktov mám naozaj habadej a, a som osobne presvedčený, že a pokiaľ, ako správne hovoríte... Nemáte tieto siete nejakým spôsobom v tej Európskej únii rozvrhnuté, že nemáte kolegov v iných krajinách, členských krajinách Európskej únie, tak toho veľa nepresadíte. Napokon, zoberte si, a dneska máme niektorých takých a, národne orientovaných europoslancov, ktorí sú už v parlamente, ale nemám pocit, že by sa im podarilo čokoľvek dosiahnuť, práve preto, že a, možno okrem toho, že informovali verejnosť vo svojich videjkách, tak naozaj sa s nimi príliš veľa ľudí nerozprávalo, čo v prípade niektorých strán dokonca až prekvapujúce, lebo máte aj v Európskom parlamente frakciu, identity, to znamená, tam máte tú Lepenovú, tam máte tie národné strany, ale ani tam nie sú prítomní naši kolegovia z toho národného tábora, čiže zjavne ste nedokázali nadviazať kontakt ani s týmito kolegami, ktorí sú vo Francúzsku či v Nemecku veľmi populárni, alebo by som povedal veľmi silní. My vieme mať kontakty naozaj aj na ľavo, ale vieme sa rozprávať aj s ľuďmi, ktorí sú konzervatívneho razenia a ktorí majú zdravý rozum. Dneska je ten základný súboj v Európskom parlamente o tom, či porazíme progresivizmus z hľadiska slovenských reálií je úplne zjavné, a to asi vidí každý, a nemusí byť profesor politológie, že progresívne Slovensko môže poraziť jedine smer. Ako, ako náhle budete voliť inú stranu, tak môžete mať z toho dobrý pocit, ale jednoducho progresívci vyhrajú voľby. Jediné smer to môže byť. Chápem možno aj obavy niektorých e, našich spoluobčanov, ktorí e, vidia, že nie každý na tej kandidátke smeru má možno názory ako ja, alebo také, e, ako by si predstavovali, ale ve to je to čaro demokracie. Že... Smer bola vždy širokospektrálna strana. Ale vy máte dve, dva, dva krúžky, máte a vy si môžete vybrať a vyskladať si ten smer presne, ako má vyzerať. Pokiaľ, e, nebudete voliť povedzme tých vlastneckých alebo tých ľavicových kandidátov a budete radšej voliť inú stranu, no tak potom v tom smere zvíťazia práve tí kandidáti, ktorí, ktorých by možno tí ľudia nechceli a bude tá tvár smeru vyzerať v tom Európskom parlamente inak. Takže naozaj je to na tých ľuďoch a preto som presvedčený, že nie je nič rozumnejšie dnes, ako ísť do tých volieb, nenechať to na progresívcov, lebo tí budú do nohy tam, to oni budú zmobilizovaní, oni jednoducho nenavidia Slovensko, oni chcú, aby sme sa rozpustili ako Coca-Cola niekde v Európskej únii, že tu bude superštát a my tu budeme ako kolónia len skákať, ako oni pískajú. A potom jedného dňa príde jeden z tých lídrov Európskej únie a povie, že naši synovia budú chodiť na front na Ukrajinu bojovať proti Rusku a my s tým nič nezmôžeme. Tam nás smeruje progresívne Slovensko a preto to musíme zastaviť. A to už nemôžeme teraz špekulovať že dajme to, robíme si tu nejakú súťaž krásnych, kto dokáže lepšie zakričať do videa a dajme to teraz radšej nejakej strane, ktorá nemá šancu progresívco poraziť. Musíme to dať zberu. Toto je naozaj jediná racionálna voľba. Vy ja ste už spomenuli to právo VETA, ktoré bude zrejme podstatné pre ďalšie fungovanie Európskej únie, lebo v prípade, že by sa podarilo presadiť, mnohí politológovia hovoria aj o konci Európskej únie, pretože jednoducho nebude možné prijímať také, také by som povedal, rozhodnutia, ktoré budú v záujme všetkých. Čiže ste na toto pripravení? Veľmi otvorene o tom hovorí Robert Fico. To ani nehovoria politológovia, to priamo hovorí premiér Slovenskej republiky, že pokiaľ by sa zrušilo právo veta v Európskej únii, no tak to znamená aj iné. že končí Európska únia, že to už bude naozaj imperium, kde bude nejaká, uh, nejaké centrum, nejaký Brusel rozdávať pokyny a my tu budeme ako gubernátorov mať možno nejakých a my tu budeme plniť tie pokyny. Toto naozaj pre štát, mladý štát, je tak silná hodnota, suverenita, že nám nemôžu nič vyčítať. My si jednoducho musíme chrániť svoju slobodu. A viete, ono to cítime aj z hľadiska toho slávneho hesla Európskej únie, že rozmanitosť, jednota v rozmanitosti. No, tak ja mám pocit, že čoraz viac počúvame v Bruseli o jednote, ale čoraz menej o tej rozmanitosti. A špeciálne to vidíme na prípade Maďarska, ktoré teda mnohokrát má iný názor, ako majú európsky lídry, aj v prípade vojny proti Rusku, ale aj v prípade ďalších vecí. A tu sa normálne pripravovali rôzne ekonomické nástroje na to, aby zničili Maďarsko, snažia sa ich sankcionovať, snažia sa im robiť zlé veci. To isté teraz skúšajú na nás, že za úplne normálne veci, ktoré patria k súverenej národnej politike, ako je zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, alebo ako je teraz momentálne reforma RTV, aby sa konečne vrátila do verejnej televízie právnosť a objektivita a vyváženosť, tak oni kvôli týmto veciam, ktoré patria do výlučných právomocí členských štátov, tu teraz kričia alebo sa vyhražajú, že by nám zobrali nejaké európske peniaze. Za prvé, to urobiť nevedia, nemôžu, nie je na to nejaký podklad. A za druhé, robia to preto, lebo nás uh, nechcú, nemajú radi, kvôli tomu, že nechceme posielať zbranie na Ukrajinu. Iný dôvod nie je, pretože zoberte si Poliakov. Poliaci nenávidia Rusov, posielajú zbranie, robia všetko preto, aby teda eskalovali ten konflikt, tak ich samozrejme majú radi. A potom si nová polská vláda mohla dovoliť aj toľko, že tam nahnala pomaly vojakov a armádu do televízie a tam to vyprašili. A tam nikomu nevadí nič, hej. Ale v prípade Slovenska, lebo neposielame zbrane, tak tu len človek si dovolil, ako Robert Fico pred pár mesiacmi, kritickú poznámočku na jedného študentíka, ktorý tam mal ako naozaj progresivistickú kampaň proti nám a už tu bol dokonca protislovenská rezolúcia v Európskom parlamente. Oni sa tvária, že to nepísali títo naši progresívci, ale vraj nejakí uh, nemeckí poslanci tureckého pôvodu, lebo tí od rána do večera čítajú o Slovensku, priamo o slovenčine. Určite aj Vizoslava si prečítajú, keď môžu. Tak takýto to zjavne nepísali. Toto sú jednoducho progresivistické akcie našich slovenských europoslancov, ktorí sa správajú ako judáši. Ale majú veľkú chobotnicu v celej Európskej únii, oni fungujú naozaj ako taká liberálna mafia a takto si pomáhajú a robia zle. Robia zle našej vlasti a toto musíme zastaviť a opakujem, toto nezastavíte pokiaľ. Nebude tam europoslanec, ktorý je nejakým spôsobom napojený na vládu Slovenskej republiky, vládu Roberta Fica, a nedokážete to určite zastaviť, pokiaľ tam nebudete mať človeka, ktorý sa s nimi vie rozprávať veľmi tvrdo, ale zároveň vzdelaným spôsobom. To znamená, to nemôže byť len taký krikluň. To musí byť vzdelaný človek, ktorý vie o tej Európskej únii niečo, vie, čo je Rada Európskej únie, vie, čo je Európska rada, vie, čo je komisia, vie, čo je Európsky parlament. Opakujem, 8 rokov som bol predsedom Európskeho výboru Národnej rade a ja o Európskej únii viem všetko. Zároveň na to, že v geopolitike ste doma a všeobecne verejnosť pozná vaše názory. A naozaj si myslíte, a nie je to naivný názor, že tie vlastenské sily, ktoré podľa všetkého z veľkej časti ovládnu budúci Európsky parlament a budú mať zrejme aj vplyv na kreovanie novej Európskej komisie, že môžu naozaj zmeniť charakter Európskej únie tak, aby skutočne ako slúžila ľuďom? Viete, treba sledovať aj trendy vo svete, ako správne hovoríte o geopolitike ono aj tá Európa sa už musí trošku prebudiť, lebo jednoducho bude padať, ekonomicky padať. Zoberte si sankcie proti Rusku. Jak sme sa tu napočúvali, ako zničíme ruskú ekonomiku, dneska ruská ekonomika rastie, myslím, 3,5% a európska ekonomika, respektíve nemecká napríklad, stagnuje. A nehybe sa takýmto spôsobom. Firmy odchádzajú z Európy kvôli Green Dealu, kvôli všetkým tým nezmyselným sankciám, ktoré predražujú potom tú energiu v Európskej únii a tie firmy kvôli tej drahej energetickej surovinovej báze musia odchádzať do iných krajín, ale a iných regiónov. Niekto to riadi. Ty som chcel povedať, že globálne korporácie majú vplyv aj na vedenie Európskej únie. Či toto je možné zastaviť? Samozrejme, že tu je tento vplyv, ale potom musíte zároveň brať do úvahy, že aj ten globálny kapitalizmus sa vyvíja a ďaleko väčšiu úlohu zohrávajú až potom krajiny, ktoré boli kedysi periférne. Čína ako obrovský rastie, India ako veľmi rastie, Rusko má takisto znova obrovskú silu. Tie krajiny BRICSu, de facto úplne na novo definujú celý ten globálny terén a potom dokonca máte ešte aj e, blížace sa mm, prezidentské voľby v Spojených štátoch amerických. Máte veľmi pravdepodobnú verziu alebo víziu, že vyhrá Donald Trump, ktorý takisto úplne inak vníma e, geopolitiku ako slnečkári okolo Bidena, tá partia okolo Soroša a podobne, ktorá dneska v, v Spojených štátoch vládne. Preto my už o zhruba rok môžeme mať úplne inak nadefinovanú tú mapu celého sveta a aj tá Európa potom musí reagovať. A potom, keď sa, zoberie na to, keď sa pozriete na to, že ako to v Európe vyzerá, tak v Taliansku zrazu vládne, by sa povedal, národná pravica. V Nemecku síce vládne koalícia sociálne demokracie s liberálmi a zelenými, ale vidíme, ako tam rastie AFD. Vidíme, že kto vyhral voľby v Holandsku. Vieme, že kto rastie vo Francúzsku. Či už napravo je to Lepenova, lavo je to Mélenchon, ale a dneska po tom nápade, že chce vysielať vojakov na Ukrajinu, sa proti nemu obracia drvivá väčšina francúzskej verejnosti. Jednoducho nechcú vojnu ani oni. Potom máte štáty ako je Maďarsko, ako je Rakúsko, ako je Švajčiarsko, ktoré neposielajú zbranie na Ukrajinu a majú či už Rakúšania neutrálny postoj, alebo Švajčari neutrálitu takisto vyhlásenú, alebo Maďari zdravý rozum. A my patríme medzi túto skupinu štátov, ktorá sa bude rozširovať. Preto ja som není pesimista. Samozrejme máte úplnú pravdu, že tie síly toho globálneho kapitálu, nadnárodné korporácie, banky a keď vidíme tie technokratické elity v Bruseli s tým neoliberálnym smerovaním, vieme, že v ich záujme nie je pracujúci človek ani my. Ale napriek tomu, pokiaľ príde to zemetrásenie v tých európskych voľbách, pokiaľ možno, že aj nevyhráme, alebo je to veľmi vyrovnané, ten Európsky parlament môže naozaj veľa vecí ovplyvniť. A minimálne zastaviťme, môžeme zastaviť tie, tie najvypuklejšie, najhlúpejšie nápady, aké prichádzajú z Európskeho parlamentu o Eurofederácii, o zabránení a, toho, alebo zobrati toho práva veta, o tom, aby sme vojakov posielali proti Rusku a všetky tie veci, ktoré príjmali počas pa pandemickej covidovej éry. Spomnite si, čo to boli za šialenstva, čo tá von der Leinová robila, aké kšefty s tým Pfizerom a podobne. Toto dokážeme možno zastaviť, ale opakujem iba pod podmienkou, že ľudia si nepovedia, ako to v minulosti, že a však načo budem chodiť do eurovolie, to ma nezaujíma, no tak ak to takto skončí, tak naozaj vyhrajú progresívci a bude to pre Slovensko mm. veľmi zlé a preto, keď sme dokázali progresívcov poraziť v parlamentných voľbách, a spomnite si, ako, aké prieskumy tu boli, že ako vyhrajú, ako ten smer prehrá, v prezidentských voľbách. Opäť, v prvé kolo mali oni a už to vyzeralo, že by to mohol Peter Pellegrini prehrať. Ale potom sa zmobilizoval ten ľavicový a národný tábor a takto isto sa musí zmobilizovať aj teraz. A opakujem, jediný spôsob, ako poraziť progresívcov, je voliť smer. S hmm. týmto, čo ste pred chvíľou hovorili, súvisí aj spolupráca v rámci V4. -ky. Ktorá podľa niektorých komentátorov je momentálne v stave klinickej smrti. Nie samozrejme vinou tejto hladnej garnitúry, ani maďarská, ale skôr, skôr možno českej reprezentácie a možno aj poľskej. Ako vidíte budúcnosť ve 4 Viete, my máme v tomto smere absolútne zdravý rozum a apelujeme na našich priateľov z V4 že áno, máme iný názor na vojnu na Ukrajine, respektíve my nie sme takí rusofobní ako ste vy, Poliaci to majú v DNA, to je pomaly od 15. storočia, a Češi to majú zhruba od roku 1968, kedy, ktorý oni vnímajú veľmi, veľmi, by som povedal, emocionálne ešte dodnes. Ale my na Slovensku máme inú emociu, my na Slovensku nevním, nevnímame Rusko ako nepriateľa, napokon sú to naši osloboditeľia v druhej svetovej vojne v rámci Červenej armády a naozaj si žiaden iný národ v druhej svetovej vojne nevytrpel toľko, čo ruský národ. To treba opakovať a my by sme ten fašizmus bez Rusov neporazili. Takže od nás darmo budú chcieť, že budeme nenávidieť Rusov, ale opakujeme v iných oblastiach kohezia, transport, respektíve doprava, energetika, tam všade môžeme spolupracovať, veď tam máme mnoho spoločných záujmov. Takže my sme pripravili na spoluprácu, mimoriadne dobrú a efektívnu spoluprácu máme s Maďarskom momentálne, tam sú aj tie hodnotové postoje, aj tie mierové postoje veľmi blízke. S Českou republikou je to veľmi špecifické, keď už dokonca ministerka obrany Černochová sa nechá odfotiť so svojím poradcom Naďom, našim ministrom, bývalým ministrom obrany s cedúkou, že Slovákom vstup zakázaný, ako taký posledný rasista, takéto oznámy mali kedysi voči Židom nemeckí nacisti alebo voči Černochom americkí rasisti. Alebo si spomente na Juhoafrickú republiku, ako to v tom apartéde fungovalo, tak to isto, že tam nepúšťali proste ľudí nejakého etnika. Tak takýmto spôsobom teraz uražajú slovenský národ. A pritom je ešte, teda dobre, bývalý minister Naď, to je úplný šialenec, hej, tak to vlastný národ, to je diagnóza. Ale je tam aj tá pani ministerka obrany Českej republiky. To sú neuveriteľne zlé gestá. Ja som veľmi rád, že sa stali opoziční poslanci v Českom parlamente, ktorí sa voči tomu postavili. Ale to je iba, by som povedal, taká by som povedal, čriepka českej spoločnosti, to čo je dneska tá praská kavárna a česká pravicová vláda, ktorú naozaj, myslím, by som povedal, že dobiehajú v tej v miere nepopularity aj Matoviča, ktorý na Slovensku vládol. A väčšina z českého národa chce byť v bratskom vzťahu so slovenským národom a my to cítime rovnako. Takže tam vidím lepšiu budúcnosť. Spodľať, to bude komplikovanejšie zhodu do ohľadom vojny na Ukrajine, ale opakujem, máme možnosť v tých iných otázkach ďalej spolupracovať. Čiže V4 nemusí byť mŕtvý projekt, len by som chcel uh, aj odkázať kolegom z Čech, z Polska, zo všetkých uh, končín, že prestaňme mať tú nenávisť v tých očiach. Te, teraz naozaj nie je čas na to, aby sme. Uh, hľadali veci, ktoré nás rozdielujú, ale skúsme hľadať veci, ktoré nás spájajú. To je inak slávna myšlienka Alexandra Dubčeka a k tomu by sme sa mohli vrátiť. Keď hovoríte o ministrovi obrany e, Nádiovi, bývalom, cez do štúdia som videl veľký megabord z jeho podobizňou a z pána bývalého policajného prezidenta Hamrana, kde bolo napísané, že zlu nikdy neustúpime. E, skôr si myslím, že by tam malo byť, že zlo nikdy nespí. E, ako sa pozeráte na možnosť e, návratu týchto ľudí do politiky v budúcnosti, pretože naozaj tie ich preferencie sú momentálne nulové, ale vieme, že ten progresivizm, o ktorom hovoríte, je veľmi hlboko zasiatý napríklad v mladých ľuďoch. Obávam sa, že, že naozaj časom sa dočkáme, napriek tomu, že robíte podľa mňa dobrú politiku z hľadiska vlasteneckých síl a spájania sa vlasteneckých síl a budovania štátu, ale je možné, že ľudia jednoducho budú musieť pochopiť vlastnou skúsenosťou, tak ako to bolo za tých 3,5 roka minulej vlády, že progresivizmus nie je to práve orechové, že teda cesta nevedie. Čiže možno, že sa raz dočkáme tej progresívnej vlády, ste na to pripravení? Ja v prvom rade vnímam progresivizmus ako totalitnú ideológiu. Ona sa naozaj, povedzme, fašizmu nejak neodlišuje v tej formálnej stránke veci. Že iba jedna pravda, kriminalizujme všetkých, ktorí majú iný názor, všetko označíme za extrém, lebo len my s tými svojimi 70 pohlaviami a dúhovou agendou a všetkými tými nezmyslami máme pravdu. A každý, kto je proti nám, chce zastaviť pokrok. A rozumiete, to sú tie totalitné narratívy, ktoré ne, diskusiu o tom, vylúčujú nejaký iný názor. A preto progresívci sú mimoriadne nebezpeční. Oni majú teraz také tie svoje malé pobočky, tie satelitiky, ako je KDH, akože taký ten kresťansko dúhový variant, potom máte ten SAS, taký ten neoliberálno právicový sociopatický variant, potom máte tohto blázna Naďa s tým Hamranom, preboha, čo ty tam ešte lezu do slovenskej politiky, však ten Naď rozpredal, čo rozpredal, keby to aspoň rozpredal, on to odovzdal, všetky, všetko, čo sme tu mali je v rámci slovenskej armády, odozdal na Ukrajinu. Čiže, čiže, čiže úplne nás obnažil, to je doslova judářstvo, čo on porobil. A Hamran, však on tu robil normálne hlavného gestapáka, čo tu všetko nápachali, tí jeho čurilovci v Nake a tak ďalej. On robil politiku ako policajný prezident, to sa robiť nesmie. Takže títo ľudia, len viete, či sa im vôbec venovať, však oni sa nedostanú do toho Európskeho parlamentu, oni sú bezvýznamní. Ale Význam má bojovať proti tomu progresivizmu, presne ako vravíte, proti progresívnemu Slovensku. To je Áno, veľmi pravda, ale žiar Bohu, ľudia majú veľmi krátku pamäť. Vidíme aj v období covid ako keby už zabudli, čo sa tu všetko dialo. A znova možno dávajú priestor týmto ľuďom, ktorí, ktorí toto všetko spôsobili. Čiže na jednej strane máte pravdu, na druhej ľudia majú krátku pamäť. Máte pravdu a preto si myslím, že v prvom rade treba zdôrazňovať, že musíme byť jednotní. To je, zoberte si, prečo sa podarilo povedzme Viktorovi Orbánovi v Maďarsku tak dlho a s takou silou dominovať v maďarskej politike. Lebo tam jednoducho ten národný, ten vlastnenský tábor bol jednotný to u nás mám pocit, že sme tu 6 mesiacov pri moci a už nás tam z tej pravej strany, mimo parlamentnej strany, atakujú, by som povedal, niekedy až veľmi neférovo. Však kritika konštruktívna je v poriadku, ale keď cítime, že ako keby sa pridávali k tým progresívcom, aj keď ich označujú za veľkých nepriateľov, ale vlastne robia to isté, čo chcú aj progresívci. Kopať do nás, kidať do nás. A toto sú veci, ktoré jednoducho oslabujú ten národný, aj ten ľavicový tábor. Preto pokiaľ budeme jednotní, ja som presvedčený, že vieme poraziť tých progresívcov, mm. lebo oni tí progresívci reprezentujú len malý segment slovenskej spoločnosti. To máte len tie veľké mesta, aj tam je to hrstka svojím spôsobom a ukázalo sa to, že aj v tých voľbách, kde oni si mysleli, ako nás ničia v tých prezidentských, nedokázali dostať toľko ľudí do tých volieb a ich toľko nemajú. A preto ja som veľký optimista v tom, že nielen 4 roky, ale možno 8 rokov, možno aj dlhšie, pokiaľ uvidíme, čo bude ďalej, dokážeme na Slovensku vládnúť, lebo máte pravdu, že ľudia majú krátku pamäť, ale tie 3,5 roka to bola taká trauma. To, čo tu páchali, ako brali ľuďom slobodu slova, zatvárali opozičné médiá, kriminalizovali nás, kričali, že sme dezoláti, že sme opice a podobne. Spomente si, toto sa nedá len tak rýchlo zabudnúť. Je tu mladá generácia, ktorá vníma ten svet úplne inak. Hej. Hlavne tá, ktorá je manipulovaná tými denníkmi, na tými aktualitami a smečkom. Ale oni z toho tiež vyrastú. To je, viete, to si spravíte rodinu narodia sa vám deti a zrazu zistíte, že ten svet není naozaj iba o tom, aby som fajčil Marišku a tom, aby som vypil 19 borovičiek a potom niekde v bare balil baby, respektíve dneska v móde je tuším niečo iné medzi progresívcami, skôr chlapci chlapcov a podobne. Toto je niečo, čo jednoducho tomu mladému človekovi ťažko vysvetlíte, hej? Ale ako náhle už má viac odpovedností, že sa mu naozaj pošťastí tá rodina, no tak sa menia jeho Názory to tak vidíte. A čím je starší, čím je e, skúsenejší, tým zistuje, že no naozaj ten liberálny kapitalizmus neprináša všetky ten americký sen, ako sa hovorí, ale že je toľko obmedzení a toľko, toľko potrebuje ten sociálny štát, aby mu pomáhal v zdravotnej oblasti, v rámci sociálnych istôt, v rámci rodinnej pomoci, že sa zrazu z takých ťažkých libertínskych pravičiarov úplne plynulo ako rastú a ako dospievajú, stávajú ľudia, ktorí sú oveľa dávicovejší a aj v takých tých um, slnečkárskych predstavách, jednoducho, že tu budeme všetci uh, nejakým spôsobom tie progresivistické ideály naplňať, teraz zistiu, že však ten svet je o niečom inom, že čo tu riešime nejakých, uh, nejaké adopcie detí homosexuálnymi Rozumiem. manželstvami, čo tu riešime nejaké záchody pre transexuálov, keď tu máme chudobných robotníkov, chudobných pracujúcich ľudí, ktorí musia uh, živoriť a uh, sú zieraní častokrát tými firmami, keď tu máme dôchodcov, ktorí musia žiť z 300-400 eur a teraz my tu fakt ideme riešiť ako prvo, prvotnú tému Slovenska nejakých homosexuálov, však nikto im neubližuje, nikto im nič proti nim nemá, len jednoducho tá ideológia ľuďom prekáža a Slovensko je neuveriteľne rešpektujúci a tolerantný národ, len Nechceme, aby nám tu nanúcovali zo západu nejaké svoje veci, ktoré ideologické doktríny, ktoré nesedia Slovákom, ktoré sú proti našim národným tradíciám a nášmu videniu sveta. Ale toto je práve znakom totalitných ideológií. Že oni nepozerajú na históriu národa, oni nepozerajú na nejaké tradície, nejaké zvyky, oni nepozerajú na to, že Rusko je právoslavná kultúra, že Čína je konfuciánska kultúra. Oni by tam naradšej mali všade tie svoje homosexuálne manželstva a nanútili to. A keď to neurobíte, tak ste proti ľudským právam, treba dávať na vás sankcie, treba vás nenávidieť. Toto je totalitný pohľad na svet. My máme pohľad na svet, kde rešpektujeme iné kultúry, rešpektujeme iné národy a to je naozaj jediná cesta i mieru. Zostaňme ešte v tej politologickej rovine. E, hovorí sa, že Smer vie zázračne vyhrávať voľby, ale druhá vec je udržať si tú moc. Hovoríte, že by ste chceli byť pri moci dve obdobia, možno aj dlhšie. Povzore teda Orbána, ktorý naozaj e, tým dlhodobým pôsobením zastabilizoval ten štát, to Maďarsko. Takže ako si to v praxi predstavujete? Čo treba urobiť preto, podľa vás, zo strany Smeru a ďalších možno koaličných partnerov, aby naozaj to vládnutie bolo dlhodobé v záujme teda stability štátu? No v prvom rade, a hovoril to jeden americký prezident, na prvom mieste je ekonomika. Treba si to takto povedať, lebo my darmo budeme teraz špiritizovať o všetkých možných geopolitických veciach, pokiaľ sa ľudia nebudú mať dobre tak to bude veľmi ťažké udržať, pochopiteľne. Uh -huh. Preto aj momentálne máme aj veľký dôraz, kladieme na hospodársky rást, chceme zmobilizovať tie zdroje na Slovensku a preto aj hovoríme o tom, že štát by mohol vydávať nejaké dlhopisy, ktorým by prilákal aj ľudí, ktorí by investovali do rozvoja Slovenska. Hovoríme aj o tom, že by sme možno využili aj tie dôchodcovské spracovateľské spoločnosti na to, aby takisto investovali do infraštruktúry, do rozvoja Slovenska. Ale zároveň ten ekonomický rast musí byť sprevádzaný sociálnou spravodlivosťou alebo sociálnou pomocou. Preto hovoríme o 13 dôchodkoch, ktoré sme prijali. 606 ľudí, 606 eur pre starších ľudí, to je naozaj veľká suma. Aj keď to môže byť vždy viacej, tak myslím si, že tá pomoc voči seniorom prišla. To isté uh, uh, mladé rodiny, ktoré majú tie hypotéky, aj tam sme veľmi silne pomohli. Rodinu, politiku do veľkej miery uh, rešpektujeme v tej podobe, aká tu bola. Čiže ja som presvedčený, že pokiaľ budeme v tej sociálno-ekonomickej rovine, v tej chlebovej rovine úspešní, tak potom budeme úspešní aj v tých iných oblastiach. A aj tak tu bude prebiehať ten veľký ideologický súboj o tom, že kto ako nenávidí Rusko, o tom, kto tu chce mať um, tie tri záchody a podobne, ale toto bude kľúčové. Keď tí ľudia ucítia, že sa majú lepšie, a to väčšinou tá sociálna demokracia dokáže na Slovensku. Všimnite si, že vždy, keď vládla pravica, tak to šlo takto dole. Verejné financie. No pravičiari, keď nám rozprávajú, že vy ľavičiari neviete hospodáriť, tak to je najlepšie v Tibroka. Čiže zoberte si, Vždy, keď vládli pravičiari, tak zdvíhali DPH. Vždy, keď vládli pravičiari, a to sú oni tí, ktorí ako bojujú proti vysokým daniam, hej, oni vždy zdvíhali tie dane. Vždy, keď vládli pravičiari, tak to išlo takto dole z hľadiska štátnych deficitov a z hľadiska verejného dlhu. To znamená, dneska za nás bol verejný dlh na rovine 48% HDP, potom keď Matovič vládol, to bolo zrazu 60%. To bolo tuším o 24 miliard viac. To boli také neuveriteľné kiksy a katastrofálna ekonomická politika, že aj toto ľudí presvedčilo že jednoducho pravica na Slovensku vládu nevie. A do toho ste mali hádky, do toho ste mali nestabilitu, chaos, útoky na ľudí. Čiže ja si myslím, že po tomto zážitku, ktorý mali ľudia uh, po troch rokoch Matoviča, uh, kde tu došli dokonca uh, až také veci, že on to celé počné testovanie, ktoré spravil ten Matovič, to viedlo naozaj k umrťu tisícov ľudí. To sa nedá zabudnúť len tak. Však každý má možno v rodine niekoho, kto nejakým spôsobom doplatil na toto. Toto si zoberme, ako vnúcovali to očkovanie. Veď to bolo naozaj proti ľudskosti. Zločiny proti ľudskosti na toto ľudia tak skoro nezabudnú. Takže verím, že máme dobre našliapnuté. Áno, aj my robíme chyby a asi vždy budeme robiť aj chyby, lebo to inak nejde. Kto robí, robí aj chyby. Najkrajšie je kričať z opozície, kde nemáte absolútne žiadnu, ako to dneska robia aj kolegovia mimo parlamentu, ale povedzme si to na rovinu. Ak tu dneska niekto je štátnik, ktorý o naozaj 4 dĺžky presahuje a pre, je, prevyšuje všetkých týchto šimečkov a všetkých tieto čaputové. To sú naozaj hráči provinčných líg a vy tu máte superligistu. To je Robert Fico, ktorý má skúsenosť, ktorý tu naozaj ukázal, že niečo vie a dokáže používať zdravý rozum a miluje Slovensko. Ja si myslím, že s Robertom Ficom máme možnosť, že budeme vládnuť aj ďalej, ale opakujem, musíme byť veľmi zodpovední a verím tomu, že to si zoberú k srdcu aj naši kolegovia v koalícii a možno aj v, v parlamentných stranách a celom tomto národno-ľavicovom tábore. Hm. Tak mohli by sme ešte ďalej pokračovať, ale žiaľ Bohu, vás tlačí čas, pretože vediete skódu Národnej rady. Áno, áno. Takže ponáhľajte sa. Ja vám ďakujem za zaujímavé rozprávanie a želám vám úspech v Euróvoľbách. Ďakujem veľmi pekne a želám všetko dobré vašim divákom. Krásny deň. A ja sa teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.